Ja vám poviem, chlapi. Ja vám poviem, čo bude. Keď Krišo a Petra prevezmu biznis, tak v tom momente budem chcieť viacej peňazí. Poď, poď, poď. Pláč ešte, poď jeden, poď, ide sám, ide sám. Poď, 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 čo je? Fajne, aj to tam bola dobrá. Joj, dobre si mi naložil. Tak spravodlivo. Nenaložil som ti tam viac. Jakže si nenaložil, však je dva razy ťažšia. Dobre, naložil som ti. No, ukludni, no. No, tak neútor, že si nenaložil, keď si naložil. Čaute. Serus. Zdar. Serus, veľký šéf prišiel, ha? Ale ako? Prosím ťa, netreb, nechaj ma tak. Hen, jak sa odťahuje, to už je ten stračinovský nádhľad, ne? Počuj, Krišo, ale dúfam, že mi zvýšiš plat, keď už budeš ten stračina. No, nie? To máš odkiaľ, že ja budem stračina? No dobre, chlopi, sluchajce. No tak už nebudú stračinovci, ale keď sa ku ním prižení tento tu, no tak už budú brázdovci. Čekaj, to jak duma, že nevieš. A to potom ako sa staneš šéfom? No. Ty si akože pušil do gáčov teraz? Ja nie. Petra v tom nemá jasno. To znamená, že čo, my budeme bez roboty? Ale plat nám zvýšiš, nie? Áno, určite nám ho zvýši, keď plat nebudeš mať vôbec, tak čo ti asi tak zvýši, ty pako? Ticho. No, čo sa stalo, kamarát, čo sa deje? Ale ti hovorím, čo sa deje. Petra váha, tým pádom váham aj ja. Áno, tak toto je parádne. Oni si váhajú a čo máme robiť my, akože to už načisto skončí pašovanie? Máš bar. Aha, ale v tom bare sa miňajú peniaze z pašovania. Ty si myslíš, že kde by to tí dvojo mali penieži na pivo, no, keby sa nepašovalo? No, to by sme teda nemali. No, a hej, a nehovorím, že keď skončí bar, no tak tvoja sestra bude bez práce jak prvá. Ona to nejako zvládne. Dobre, tak ona to zvládne. Červečou sa preber a začni sa správať jak správny chlap.